Kráľovstvo snov. Walt Disney. Predstav si mladého muža, ktorého vyhodili z novín pre nedostatok kreativity a originálnych nápadov. Muža, ktorý stratil práva na svoju prvú úspešnú postavičku, prišiel o väčšinu svojich zamestnancov a zažil bankrot. Muža, ktorému banky odmietli požičať peniaze, lebo jeho nápady boli príliš fantastické. Tento muž je Walt Disney. Človek, ktorý zmenil svet zábavy a ukázal nám, že s dostatočnou vytrvalosťou sa každý sen môže stať skutočnosťou. Walt vyrastal na farme v Missouri, kde vstával každý deň o 3:30 ráno, aby roznášal noviny. Už vtedy sníval svoje veľké sny, kreslil karikatúry na steny stodoly a predstavoval si svet plný dobrodružstiev. Jeho otec považoval umenie za stratu času. Z kreslenia sa človek nenaje, hovoril. Ale Walt sa nezdával svoje vášne. Keď sa počas prvej svetovej vojny pokúsil vstúpiť do armády, odmietli ho pre jeho nízky vek. Namiesto toho sa stal vodičom sanitky Červeného kríža vo Francúzsku. Jeho sanitka bola celá pokrytá jeho kresbami. Aj uprostred vojny nachádzal spôsoby, ako šíriť radosť a fantáziu. Po návrate domov založil svoje prvé animačné štúdio. Vytvoril inovatívne rozprávky, kombinujúc živé zábery s animáciou. Štúdio však zbankrotovalo. Walt mal peniaze už len na jednosmerný lístok do Hollywoodu. V kufri si niesol len košeľu, potreby na kreslenie a $20. V Los Angeles začal znova od nuly. So svojím bratom Royom založili Disney Brothers Studio v garáži svojho strýka. Vytvorili postavičku Osvalda the Lucky Rabbit, ktorá sa stala hitom. Ale keď žiadal o zvýšenie rozpočtu, producent mu nielen odmietol, ale aj ukradol práva na postavu aj väčšinu jeho animátorov. Cestou vlakov domov, zdrvený stratou Osvalda, začal kresliť novú postavičku. Myšiaka s okrúhlymi ušami. Mickey Mouse sa narodil vo vlaku plnom sklamania, ale stal sa symbolom nádeje a optimizmu pre celé generácie. Keď prišiel s nápadom na celovečerný animovaný film Snehulienka a 7 trpazlíkov, Hollywood ho vysmial. Kto bude sedieť 90 minút a pozerať kreslený film? Pýtali sa. Projekt bol taký nákladný, že ho prezývali Disneyho bláznovstvo. Walt musel založiť svoj dom a všetok majetok. Ale jeho vízia sa ukázala ako správna. Film sa stal senzáciou a zmenil históriu animácie. Walt nikdy neprestal snívať väčšie sny. Keď navštívil zábavné parky so svojimi dcérami, všimol si, že sú špinavé a nudné. Predstavil si miesto, kde by sa rodičia a deti mohli zabávať spolu, kde by fantázia ožila. Experti mu hovorili, že Disneyland je šialený nápad. Banky odmietali financovať rozprávkový park, ale Walt veril svojej vízii. Jeho tajomstvom bolo, že nikdy nebral nie ako konečnú odpoveď. Keď mu niekto povedal, že niečo nie je možné, považoval to za výzvu dokázať opak. Je zábavné robiť nemožné, hovoril s úsmevom. Jeho schopnosť premeniť odmietnutie na motiváciu sa stala legendárnou. Disney vytvoril viac než len zábavné impérium. Vytvoril nový spôsob rozprávania príbehov. Jeho inovácie v animácii, synchronizácii zvuku, farebnom filme a mnohorovinnom fotoaparáte posunuli hranice toho, čo bolo považované za možné. Získal rekordných 32 Oscarov, ale nikdy nezabudol na svoje skromné začiatky. Jeho odkaz nie je len v postavičkách a jeho parkoch, ktoré vytvoril, ale v jeho neochvejnej viere v silu snov. Všetky vaše sny sa môžu splniť, ak máte odvahu ich nasledovať, povedal. Walt nám ukázal, že neúspech nie je protikladom úspechu. Je to jeho súčasť, každé odmietnutie je len ďalším krokom na ceste k cieľu. Možno aj ty čelíš odmietnutiu. Možno ti hovoria, že tvoje sny sú príliš veľké, príliš nereálne. Ale pamätaj si,
Každý veľký sen sa najprv zdal nemožný. Walt Disney začal s drobným animovaným zvieratkom a stvoril kráľovstvo. Čo môžeš stvoriť ty?